Dobre, asi 19. pokus tohoto intera, takže to vyserem. Ako by Michael Punk povedal, že to je jasný, lebo že jo, vždy to je jasný. Je to takže dosť Michael Punk. A proste sedíme na video, sereme na to dobre, takže už sa mi toto nechce robiť inak, to je to intro. Takže za prvé, no chcem povedať menšie review hry, akože nebude nejaké review, ale si kúknite až IGN, ale nejaké také moja review tej hry. Je to moja najvojnejšia hra, mám tam cez 300 hodín, tak nejak, to som 330. A tak no, vlastne, ak sa pýtaš, či si to vyplatí, alebo no áno, vlastne tak áno, vyplatí sa, za mňa najlepšia hra, ale každý má niečo iné, proste, lebo baví ma to kvôli tomu, alebo mám tú hru rád kvôli tomu, že gameplay a bossovia a všetko také, proste, neviem, toto je moja najobľúbenejšia hra, je tak divné, lebo neviem prečo je, ale je proste, takže tak no, a to som proste, chcel som vám také krátke review hry, alebo to nie je review, to je môj názor proste tej hry, ale to pravdepodobne nikoho nezajíma, ale tak niečo to na nejaký doplnek. Dobre asi na čo všetci čakáte, že jo, vždy to je jasný, zase Michael Punk referencia. No, že recenzia Platinum, mám to na pár akože posledných vecí, ale vlastne to, čo teraz budem hovoriť, som si vymyslel, to vlastne teraz ma napadne, lebo som zapísal nejaké proste hlavné, proste pointy, to je jedno, že jo, no dobre. Takže toto, môj playtime trval 218 hodín, čo je mega dlho, ale ja viem, ale ešte to je, že DLCčko mám tam dohraté, ale ja som ešte to potom hral, potom takže odpočítajte ďalších 100 hodín, čiže stále 100 okolo, stále 120 hodín, ale tak niečo, tak, ale tak bohužiaľ som postihnutý. Ale čiže je to moja najlepšia hra, tak enjoyment, mám to napísaný. Užil som si to hru 1010, za mňa asi môj najobľúbenejší platinum. Zábavné, nebolo to nič také moc grindy, boli tam nejaké ťažké veci, ale to sa dá nejak dá cez to prekúsnuť. Takže úplne tomuto neviem čo presne povedať, ale tak toto by som povedal hlavne, že pre mňa to je bol skvelý platinum, ale nemusí to byť pre každého, takže tak za mňa proste skvelý enjoyment. Ľahká bola pre mňa. No, ale tak úprimne, budú tam ťažké veci, boli tam, veľakrát som rage quitol, ne rage quitol, ale rageoval som dosť. Ale no, úprimne, to není až tak ťažké, ako by som očakával od Souls hry, ale takže nebolo to najľahšie, nebudem si nejak hrať, že strašne ľahké to bolo, ja som najlepší hráč, nič také. A ešte trvalo mi to 3 playthrough, čo je vlastne podstatné na tie 3 endingy. Neviem, či to je na PlayStation podstatné, lebo tam je ten cloud save, čo som ja nemal na Steame. A vlastne tak, všetky 3 endingy boli dobré a New Game Plus je ďalší veľký plus, dosť pôjde, lebo vlastne je to dosť dobré replayability, lebo tam potom si strašne overleveled a zabiješ tam každého, kto sa pred teba postaví. Až na pár posledných bossov tam tie budú stále ťažké, ale počítam ako Marky, tie úplne prví bossovia. Takže tak no. Tu by som to skončil, ten review Platinum, ak sa pýtate prečo také krátke, ja som dosť na to rýchle a ja mám problém s tým predĺžovať veci, lebo neviem, či to dá doplniť. Keby som čo vynechal, tak napíšte do komentáru a ja možno to prerobím a tie pointy, lebo to je všetko, čo ma napadlo, takže o tomto proste dobrý Platinum. A ešte tu máme bonus, čo je vlastne Elden Ring DLCčko. Tuna, no, trvalo mi to okolo 60-70 hodín, tak nejak no. A obťažnosť je podľa mňa na 11-10, je to najťažšia vec, než budem počítať ako hra, ale aj medzi hrami, aj medzi tým všetkým, je to najťažší asi
úroveň v gamingu, čo som ja obtiažnosťou, lebo ty kokos, Radan, lebo ja som začal hrať, že kedy to bolo? Začal som to hrať možno, no ja som kúpil na launchi, hral som to 1 alebo 2 dní, dostal som ku Mesmerovi, tam som kvitol na 2 mesiace a potom som zase začal hrať a potom som dal Radana a toto dočku som nedal, že všetkých bossov, takže neviem povedať úplne všetko, ale aj sidebossovia, ktorých som ja porazil a ako Rakshasa už sami o sebe boli ťažkí, takže tak no. Ešte Enjoyment, to nemôžem zabudnúť, 70 kvôli tomu, že tam je Radan a Mesmer a takí bossovia. Aj Bale'a som porazil, Bale bol tiež dosť ťažký. A vlastne je to 70 kvôli tomu, že to je také nervy som tam mal, že to začína byť strašne proste len otravné, takže tak no, to je iba 70, ale tak no. A úplne toto si myslím, že toto je pre to video všetko. Snažím sa zlepšovať, učím sa aj teraz ma trochu editovať, neviem to perfektne, aj toto teraz sa trochu učím, ale bol by som rád, keby ste mali nejaké tipy do komentárov a tak, že ako zlepšiť, ešte dám, že fotku mojich platinov, o ktorých ešte môžem urobiť videa, takže tak. A tak ešte pár dodatočných vecí. Naučil sa robiť zvuk, že z Phasmophobie, vyčkaj. Journal z Phasmophobie vyslovene, to som si teraz uvedomil, že tak úplne je, takže dosť pohode. No, tu by som takáto. A ďakujem za to, že ste pozreli, dajte like ideálne, alebo niečo také, alebo zdieľate. Chcem, aby sa môj content dostal viacerým ľuďom, lebo neviem proste, aby si každý užil môj content. Ja viem, že toto není content pre každého, ale tí, pre ktorých je ten content, tak tí nech si to užijú. A to je všetko, čaute. Ešte vám dám do veľkej čiernej obrazovky, že ešte som zabudol, že som chcel povedať, že collectible grind na tom platine není vôbec zlý. Je tam menej ako 100 collectibles dokopy akože na ten platinum, takže aj to není moc, ani to ani není vlastne grány a to je všetko, čaute.